No ešte mi zaspievaj niečo. To ste sa nové dnes naučili v jasličkách? Tam Ujo? No, to je Sarinka nejaká policajná fotka. To je mŕtvola tam. To nepozeráš pekné obrázky. Utri si bradu, lebo ich oslíntaš celých. Tak, krásne. Povedz mi, čo ste robili v jasličkách dnes. Tak si to tam oslintala celé? Čo tam je na obrázku? Čo to je? To maminka, Daninka. To je zajačík. Zajačík. A teta. Tam je Ujo a teta. Teta. To je Ujo. A povieš mi, ako sa voláš? Bola. Borzová. A krstným menom? Menom je Sarinka. Sarinka, áno. A koľko máš rokov? Ešte 2. Ako ukážeš 2? Takto. 2 máš, áno. 2 máš. Krásne. Super. A ako sa volá tvoj tatinko? Ako sa volá? No, povedz. Mirko. Mirko či? Mirko a ďalej? To sú korytnačky. A to je? Tam nevidím. To je piesok, Sarinka. To je? Tam je piesok a more. A to je? No to je to more. To je More. A to je? To sú nejaké písmenka. A to je? To je zase číslo. A to je? Nevidím, máš tam prštek. No. A povieš mi tú básničku o kominárovi? Kominár. Nič? Nie, nepovieš? A to je? Tam nevidím, miláčik, čo to je. Mami, čo to je? Neviem, vyzerá to ako nohy. Ako otlačky nôh. A to je? To je Ujo Černoch. A to je? Tam sú tiež nejakí ľudia.
čo to je? To je auto. A čo je? Nevidím. A čo je, mami? A čo je? Tam je bicykel. A čo je? Blato? Blato, áno. A čo je? A čo je? Aj to je blato. A čo je? A zamávaš mi? Čo? Dáš mi papa?